Ahoj, vítam ťa pri ďalšom dieli podcastu Julmia. Opäť nastal čas na dovolenku pre tvoju myseľ. Témou dnešného podcastu je ako objaviť svoju prácu snov. Možno si niektorí z vás kladú otázku, že prečo práve ja rozprávam o takejto téme. Okrem toho, že sa venujem roky mindfulness a meditáciám, tak od roku 2012 vediem aj týmy a firmy v oblasti online marketingu, takže v čase nahrávania tohto podcastu je to už 12 rokov. Za svoje životné poslanie považujem zdieľanie môjho know-how tak, aby som aj ostatným ľuďom pomáhala nájsť šťastie v práci a spokojnosť v živote. Teraz v blízkej budúcnosti sa aj chystám na štúdium life coachingu, pretože aj na takej báze 1:1 by som ľuďom chcela pomôcť objavovať túto šťastie a tú spokojnosť v ich práci. Prečo je to tak? Je to tak preto, že v prácou trávime štvrtinu až tretinu našich životov. Častokrát máme tendenciu sa s prácou aj príliš identifikovať, alebo teda robiť prácu, ktorá nás nebaví a nenaplňa. O tomto všetkom hovoríme v programe Mindfulness v práci. Tento je určený firmám, ktoré sa chcú starať o svojich zamestnancov, ktorí chcú dosiahnuť vyššiu spokojnosť zamestnancov a áno aj výkonnosť zamestnancov. Ak vás tento program zaujal a máte pocit, že aj vo vašej firme by ste ho privítali, tak klikajte na odkaz pod týmto podcastom. Na začiatok by som začala naozaj takým zadefinovaním nejakého môjho názoru. Chcem povedať, že každý môže mať svoj vlastný názor. Ja toto, čo budem hovoriť, neprezentujem ako jedinú možnú pravdu. Len chcem na to poskytnúť ako keby taký môj pohľad. Častokrát totižto v týchto sebarozvojových knihách alebo rôzni motivační speakery alebo v týchto spirituálnych kruhoch sa hovorí o tom, že by sme sa všetci mali oslobodiť z korporátu a robiť prácu, ktorá má vyšší zmysel. Prípadne by sme sa všetci mali oslobodiť z nejakého spoločenského zriadenia, ako to hovoria z Matrixu. Ja mám na toto trošku iný pohľad. Za prvé, nepovažujem každú všetku prácu v korporáte za zlú, za bullshit job. A to z toho dôvodu, že poprvé verím tomu, že niektorých ľudí to naozaj môže baviť a že skutočne to šťastie v práci dokážu mnohí nájsť aj v tom korporáte. Za druhé, keby skutočne sa všetci oslobodia z toho korporátu, tak neviem, ako by tento svet fungoval, lebo zrazu by sme nemali ani banky, ani poisťovne, ani technológie. Proste táto spoločnosť by už nevedela úplne fungovať tak, ako funguje a síce je v mnohých ohľadoch náročné fungovať v tejto spoločnosti, aj si toho chvíľku budeme hovoriť, ale v mnohých je skvelé to, čo sme my ako ľudstvo dokázali vybudovať. Taktiež úplne nesúzniem s tým presvedčením, že všetci by sme mali byť podnikatelia alebo influenceri alebo plniť nejaký vyšší zmysel. Každý by sme si mali nájsť prácu, ktorá má zmysel pre nás. Totižto veľa tých motivačných videí a kníh je založených na tom, že každý jeden môže byť podnikateľ, každý jeden človek môže byť influencer. Ja hovorím toto. Každý človek môže byť podnikateľ, ale nie každého to bude robiť šťastným. A práca snov z môjho pohľadu je taká práca, ktorá nás v prvom rade bude robiť spokojnými a šťastnými. A teda nie pre každého to bude podnikanie alebo influencing alebo nahrávanie podcastov, ako to v tejto chvíli robím ja. S čím však úplne súhlasím je to, že je skvelé nájsť si prácu, ktorá má zmysel. Avšak ten zmysel môže mať pre nás aj práca upratovačky, predávačky alebo traktoristu. Ja mám skvelý príklad tohto. Nedávno v Bratislave bol protest poľnohospodárov a videla som taký rozhovor, nalinkujem ho aj po tento podcast, kde sa pýtali jedného traktoristu, okrem toho, že prečo štrajkuje, tak sa ho pýtali, že teda čo robí. A on povedal, že je šofér traktorista
A potom sa ho opýtala tá moderátorka, že a, ak by si mohol vybrať, či by túto prácu robil znova, ešte raz. A na to teda Mário s úsmevom odpovedá, že pravda, že v kuse. A teda mňa, keď sa niekto opýta, že čo to znamená mať prácu snov, tak by som mu najradšej pustila toto video, pretože to je tak pekná reprezentácia toho, aký je to pocit, ako to vyzerá, keď má niekto prácu svojich snov. Ako teda spoznám to, že mám tú prácu snov? Tak jednoduchá odpoveď je taká, že ma baví. My častokrát zabúdame na to, že v jednoduchosti je krása. Skutočne je to o tom, že ma baví. Samozrejme, žiadna práca nie je úplne dokonalá. V každej máme nejaké tie časti, ktoré možno nebudú úplne, že nebudeme ich milovať. A ja ako podnikateľka musím robiť reporty a dávať bločky účtovníkovi a nebaví ma to, ale chápem, že je to súčasť toho celého. Ale teda baví ma väčšinu času a vidím v nej ten zmysel. Áno, viem, že mnohí z vás si možno povedia, že toto je také slniečkárske, že veď predsa práca ma musí aj živiť a veď aj peniaze sú dôležité. A to samozrejme sú. Samozrejme je dôležité mať zabezpečené tie základné potreby, čiže klasická Maslowová pyramída. Potrebujeme sa cítiť bezpečne, potrebujeme mať zabezpečené jedlo, nejaký suchý, bezpečný domov. Avšak čo je pre nás úspech, si potrebujeme každý zadefinovať sám. A to je v dnešnej dobe celkom náročné. Je to náročné z toho dôvodu, že je nám podsúvaný ako keby len jeden model úspechu. Úspešní sme vtedy, keď máme krásny byt alebo dom, musíme mať auto, musíme chodiť na dovolenky, musíme cestovať. Pritom ja som naozaj presvedčená o tom, že existujú medzi nami ľudia, ktorí sú najspokojnejší, keď sú doma a okopávajú záhradku alebo si vybehnú na tú dovolenku, neviem, raz za rok. A taktiež verím, že sú medzi nami ľudia, ktorí radšej budú žiť v menšom byte, chodiť na bicykli, ale budú robiť prácu, ktorá pre nich má zmysel. Oslobodiť sa od týchto spoločenských konvencií a nárokov je veľmi náročné, pretože sme tým naozaj dennodenne masírovaní, lebo realita je taká, že marketing nie všetkých firiem, ale naozaj veľkého množstva firiem je práve založený na tom, že vo vás vytvára pocit nedostatočnosti, že nemáte dosť, nie ste dosť a potrebujete viacej. Pritom sociologické výskumy znova a znova potvrdzujú to isté, a to, že spokojní v živote a šťastní sme vtedy, keď máme kvalitné vzťahy, keď máme dobrý vzťah k sebe a keď robíme tú prácu, ktorá nás baví a dáva nám zmysel. Názory na to, čo to znamená tá spokojnosť, šťastie v živote sa líšia. Ja osobne sa prikláňam k tomu, čo prezentuje psychiatr Paul Conti, ktorý bol tiež hosťom v Huberman Lab podcaste, takže ak máte čas, myslím, že to boli 3 alebo 4 časti, každá mala 3-4 hodiny, takže keď máte niekoľko hodín času, môžete si to celé vypočuť. Ale Paul Conti za mňa prezentuje nádherný koncept toho, čo znamená šťastie a spokojnosť v živote. A to je bod 1, že na dennodennej báze prežívame pocit vďačnosti. Že dennodenne si uvedomujeme, čo v tom živote máme a za čo môžeme byť vďační. A bod 2, že máme agendu. V angličtine to volajú agency, u nás to nie je úplne zaužívaný výraz, ale čo sa tým myslí, je, že máme pocit toho, že dokážeme ovplyvniť veci okolo nás spôsobom, aký si želáme. Samozrejme to však predpokladá, že my poznáme našu sféru vplyvu. To znamená, že napríklad viem, že na politiku má vplyv len vtedy, ak idem voliť, prípadne ak chcem ísť na nejaký protest alebo niečo podpíšem, nejakú petíciu. Áno, takýmto spôsobom mám na to vplyv, ale uvedomujem si, že OK, teraz ja asi nedokážem úplne zmeniť nejakú politickú situáciu vo svete alebo na Slovensku. Tým vplyvom sa myslí to, že
príklad toho záhradkára, že ten niečo zasadí a vidí, že reálne niečo z toho vyrastie. Tým vplyvom sa myslí to, že ja napríklad nahrám toto video a niekto mi napríklad odpíše, že mu to pomohlo. A skvelé je, nie vždy to tak musí byť, ale častokrát ten pocit toho vplyvu je násobený a tej spokojnosti, pokiaľ pomáhame druhým a pokiaľ niečo tvoríme aj pre ostatných ľudí. A tak aj niekto môže byť predavač a nenávidieť svoju prácu, ale rovnako môže tento predávač si povedať, že OK, ja každý deň môžem do tej práce prísť dobre naladený, dobre naladená a pomáham aj ostatným ľuďom, aby mali lepší deň. Alebo pomôžem človeku, ktorý je tam zmetený v tom obchode, sa rýchlejšie zorientovať a tým si rýchlejšie nakúpiť a potom sa ten človek môže venovať niekomu druhému. Ja konkrétne mám v drogérii blízko mňa predávačky, ktoré sú tak zlaté, aj som mi to minule povedala, že mám vždy lepšiu náladu, keď odchádzam z toho obchodu, lebo sú tak milé. Rovnako tak niekto môže robiť v spomínanom korporáte a môže byť napríklad hypotekárna poradkyňa. A môže túto prácu neznášať, ale zároveň môže byť taká hypotekárna poradkyňa, ktorá si povie, že OK, každý deň urobím niečo extra pre tých ľudí, niečo im navyše vysvetlím, alebo sa budem snažiť pre nich získať nejakú výnimku, spravím niečo navyše, čo treba ten kolega odvedla neurobí. A ja vlastne každý deň ako poradkyňa úprimne pomáham ľuďom a pomáham im dostať sa k ich vysnívanému domu napríklad. Čiže toto isté sa dá uplatniť na každý jeden job, na každú jednu prácu. Ako teda zistiť, že čo je to pre mňa, táto práca? Ja som spomenula teda tú predavačku, ale napríklad toto je skvelá práca pre niekoho, kto je spoločenský, kto rád sa baví s ľuďmi. Ja som napríklad dlho robila predavačku v novinovom stánku a veľmi ma to bavilo. Ja som robila aj na Malorke čašničku a tiež ma to bavilo, pretože ma bavilo byť v kontakte s ľuďmi. Ak ste však napríklad typ introvertnejší alebo ste typ, ktorý, ja neviem, vedia vytočiť ľudia nejakými otázkami, tak možno, že toto nebude pre vás ten správny smer. Krokom číslo 1, ktorý sa strašne jednoducho povie, ale o mnoho ťažšie sa urobí, je naozaj, že spoznať seba. Spoznať samú seba, spoznať samého seba. Môžete začať napríklad od toho, že spoznáte, že čo je pre vás tá predstava úspechu. Ako som spomínala, je niekedy veľmi náročné sa oslobodiť od tých spoločenských konvencií a preto napríklad môžete sa napríklad zamyslieť nad tým, že OK, že čo konzumujete v rámci nejakého obsahu, či už na sociálnych sieťach alebo v televízii, čo vidíme neustále vo filmoch, seriáloch prezentované ako tá forma úspechu. No ale samozrejme aj to, čo my považujeme za úspech, je do veľkej miery ovplyvnené rodinou. Samozrejme, tá rodina to častokrát myslí dobre, ale oni nám mohli aj nevedome podsúvať nejakú predstavu úspechu, ktorá nemusí byť naša. Môžete sa teda zamyslieť, že čo vám rodičia hovorili neustále, že čo je dôležité. Je dôležité mať dobrú, stabilnú prácu, veľa peňazí, alebo vám hovorili, že dôležitá je rodina a stabilita v rámci rodiny. A ono to nemusí byť len niečo, čo vám priamo hovorili, ale častokrát je to niečo, čo sa v rámci tej rodiny hovorilo. To znamená, že napríklad pri večeri sa vaši rodičia rozprávali o nejakom vašom spolužiakovi, ktorý proste, dajme tomu, že bol z chudobnejších pomerov, že to bola nejaká väčšia rodina, ktorá mala viac detí a vy ste teda v tej škole vnímali, že ten spolužiak je šťastný, spokojný, usmiatý, super, ale vaši rodičia sa pri večeri bavili o tom, že ježiš, oni sú takí chudáci, oni majú tak málo peňazí, hej. A aj toto sú také veci, ktoré môžu potom vytvoriť v tej hlave nejaké tie predstavy o tom, že aha, takto to je dobre, alebo takto to nie je dobré. Takže naozaj prvým krokom je zistiť, že čo je vaša predstava úspechu. A kľudne to môže byť budovanie rodiny, kľudne to môže byť čokoľvek iné od toho, čo vám bolo komunikované od rodiny alebo od spoločnosti.
V spoznávaní samých seba vám samozrejme najviac pomôže aj to, keď sa napojíte na samých seba. Keď nebudete fungovať na autopilot, o autopilote mám tiež obsah, môžete si ho pozrieť, ale keď sa budete vedome vnímať. Práve na to sú skvelé meditácie, mindfulness. Na to, aby ste spoznali napríklad vaše vlastné vzorce správania, vaše vlastné vzorce myslenia. A tiež som na túto tému napísala článok, v ktorom nájdete odkaz na rôzne meditácie alebo relaxačné cvičenia, ktoré vám môžu pomôcť práve v napojení sa na seba, v spoznávaní toho, čo vám komunikuje napríklad vaše telo, v lepšom identifikovaní vašich vlastných potrieb. A vy, keď už budete napojení na to svoje telo a na to svoje prežívanie, tak si môžete dať napríklad nejaké cvičenie, že si predstavíte, že OK, budem robiť toto a ako sa cítim, čo mi to telo hovorí. Ale na to, aby ste niečo takéto dokázali, tak ako hovorím, najskôr potrebujete byť napojení na seba. Pokiaľ vyskúšate takéto dostupné techniky, ktoré teda komunikujem ja, alebo môžete aj pogoogliť, naozaj je toho mnoho na internete a nepomôže to, tak je možno čas na individuálnu prácu. Lebo niekedy je to naozaj náročné navnímať si, čo ja skutočne chcem. Niektorí ľudia majú obrovský problém napojiť sa na seba a na svoje telo. A niektorí ľudia majú dokonca vo svojom živote traumy a takéto techniky sebaspoznavácie môžu buď vyvolať znovu tie traumy, alebo tie traumy im stále budú brániť v tom, aby išli hlbšie a preto je to vhodný čas na návštevu kouča, psychológa alebo psychiatra. Možno ste si už prešli touto fázou spoznávania seba a viete možno aj to, čo by vás bavilo najviac. Avšak sú tam veci, ktoré vám proste bránia, aby ste sa vydali touto cestou. Môže to byť napríklad to, že aktuálnu prácu robíte roky a proste si vôbec neviete predstaviť, že by ste robili niečo nové. Alebo už máte za sebou nejakú kariéru, proste vybudované meno alebo samozrejme aj nejakú odmenu, nejakú pozíciu a bojíte sa toho, že máte začať od nuly. Alebo ste akurát niečo doštudovali, prípadne niečo náročné, hej, 5-6 rokov, medicínu, právo, čokoľvek a vy zistíte, že ja to nechcem robiť a je to pre vás veľmi strašidelné, že máte zrazu všetok tento čas a možno aj peniaze zahodiť a robiť niečo iné. Alebo si neviete finančne dovoliť prísť o túto prácu, pretože už máte nejaký dom, máte možno auto, máte nejakú hypotéku a nejaké záväzky. Na toto by som prečítala citát, pretože Michal Bastier v knihe Žltá kniha o budovaní značky, áno, marketingová, to fakt skvele vystihol, keď napísal, že nie je nič horšie, ako nasledovať predstavu o úspechu, ktorá nie je vašou predstavou o úspechu. O tom vlastne bola celá tá časť, zistiť, že čo vy skutočne sami chcete. A skutočne aj ja s tým súhlasím, že ak ste napríklad študovali niečo roky a nebavilo vás to a ste z toho nešťastní, tak si predstavte, že to budete teraz robiť zvyšok života. Alebo robíte v nejakej práci, máte 40, 45, 50 a vy viete, že ste tam hrozne nešťastní, ale predstavte si, že to budete robiť ešte až do dôchodku. V tomto mal tiež krásny príklad Paul Conti, ktorý hovoril o jeho pacientovi, ktorého mal. A ten mal proste krásnu rodinu, mal krásne bývanie, proste fakt, že na pohľad dokonalý život. A proste mal úzkosti, mal depresie. A prišlo sa na to, že to bolo presne preto, že nasledoval predstavu o úspechu, ktorá nebola jeho, ale jeho otca. Jeho otec mu dokola opakoval, aby si bol úspešný, musíš toto, musíš mať kariéru, musíš takto, takto. A samozrejme, že to nebolo hneď, trvalo to pár mesiacov, kým si to uvedomil a kým si to vyriešil a dokázal nájsť aj podporu v tej svojej rodine a proste sa presťahovali z veľkého domu do niečoho menšieho, ale zrazu bol o mnoho šťastnejší, zrazu bol o mnoho spokojnejší. Tým pádom aj tá rodina bola šťastnejšia, bola spokojnejšia, lebo teda tie základné potreby boli zabezpečené, to znamená bezpečný domov, jedlo a tak ďalej tam bolo.
proste to nebolo také veľké, také luxusné a zrazu bol omnoho spokojnejší a šťastnejší aj on, aj tá jeho rodina. Ak máte pocit, že nemáte východisko, naozaj coach je skvelý človek na oslovenie, pretože väčšinou tam nejaké možnosti sú. Možno, že môžete robiť to, čo robíte doteraz, len ste možno v zlom prostredí, možno ste v toxickom prostredí, kde je toxický šéf alebo toxickí kolegovia a vy budete omnoho spokojnejší niekde inde. Ale tým, že budete len potláčať to, že nie ste spokojní v tej práci, nič nevyriešite. Skôr či neskôr to vypláva na povrch, buď v tom, že budete mať fyzické alebo psychické problémy. To, že si zvedomíte, že nemáte súčasnú prácu radi, ešte neznamená, že z nej musíte odísť. Možno nakoniec nájdete spôsob, ako byť spokojnými aj tam. Táto téma je skutočne široká, takže predpokladám, že sa jej budem venovať ešte aj v budúcnosti. Ak máte otázky, určite mi dajte vedieť. Ak sa vám páčil tento podcast, tak mi veľmi pomôžete ho šíriť ďalším ľuďom tým, že dáte like, tým, že dáte subscribe. Napríklad na YouTube som zistila, že až 70% ľudí, ktorí sledujú moje videá, tak nedali subscribe, takže určite mi veľmi pomôžete, ak čokoľvek z tohto urobíte. A ak sa vám tento projekt páči, môžete ho podporiť na stránke julmia.sk/podpora. Čaute.